týka základu dane, základ dane fyzickej osoby je rozdelený na dve základné také ako časti. Základy dane, a to je základ dane podľa paragrafu 4.1a. Tento základ dane podľa paragrafu 4.1a sumarizuje vlastne čiastkové základy dane, ktoré podliehajú štandardným daňovým sadzbám. Čiže dnes, alebo teda rok 25 je sadzba dane 19 alebo 25%. No a základ dane 4.1b, to je základ dane, ktorý podlieha zníženej sadzbe dane, a to je len príjem podľa paragrafu 6 odsek 1 a 2, kde sme si povedali, že musíme mať vyplnený riadok 95, aby vedelo daňové priznanie vypočítať sadzbu dane, či teda to bude znížená 15%, v prípade, že zdaniteľné príjmy nepresiahnu 100 000 eur za zdaňovacie obdobie. Ak presiahnu, tak to potom bude štandardná sadzba dane 19 alebo 25 v závislosti od dosiahnutej výšky príjmov. Čiže takto sa nám to rozišli tie základy dane, a práve preto, aby tam bolo možné uplatniť správne sadzby dane, s tým, že nezdaniteľné časti základu dane sa môžu uplatniť len pri aktívnych príjmoch podľa paragrafu 5 a podľa paragrafu 6 odsek 1 a 2, s tým, že prednostne sa uplatňujú pri príjmoch zo závislej činnosti, čo spôsobuje niekedy také komplikácie pri zdanení. Komplikácie v tom zmysle, že nečakane sa ako keby to daňové zaťaženie zvýši v prípade, že má fyzická osoba príjmy zo zahraničia, napríklad zo závislej činnosti, kde uplatní metódu vyňatia, čiže tie príjmy vlastne nepodliehajú dani, ale tá nezdaniteľná časť základu dane sa ako keby minie na tieto príjmy, ktoré nie sú vlastne na Slovensku zdaňované, tak sa to zdá ako keby také nespravodlivé, čo sa týka toho zdanenia. Avšak priamo v zákone tá prednosť uplatnenia nezdaniteľnej časti vyplýva z paragrafu 11 odsek 13, kde teda je priamo uvedené, že sa uplatňujú prednostne pri príjmoch podľa paragrafu 5, a len čo zvýši tá zostávajúca časť nezdaniteľnej časti základu dane sa potom uplatní pri príjmoch podľa paragrafu 6 odsek 1 a 2. Vidno to na riadku 91, tam sa uplatní zostatok nezdaniteľnej časti základu dane. To znamená, že keby nebol dostatočný základ dane pri príjmoch podľa paragrafu 5, ale ak je dostatočný, tak sa celá nezdaniteľná časť minie pri príjmoch zo závislej činnosti. Keď máme príjmy z podnikania, alebo teda príjmy podľa paragrafu 6, často fyzická osoba rieši rôzne typy otázok, či teda podnikať na živnosť alebo založiť si SRO. Naozaj tá otázka je širšieho charakteru. Tu nemáme ten časový priestor nejak ako si sa prelúskať ako celou tou problematikou. Možno najdôležitejšie je, že niekedy tá SROčka v prípade nejakého rizikového podnikania je výhodnejšia, pretože SROčka ručí len majetkom tej danej právnickej osoby, zatiaľ čo fyzická osoba celým svojím majetkom. Čiže problém je toto ručenie. No ale čo sa týka jednoduchosti v rámci podnikania alebo aj ukončenia činnosti, to jednoznačne je v rámci fyzickej osoby. Zase teraz si zoberme tie mikroodvody, to je druhá vec, ale zase v rámci právnickej osoby fyzická osoba dosť ťažko vyberá tie príjmy z tej právnickej osoby, pretože buď ich vyberá ako príjem, ktorý podlieha odvodom a dani, čiže priebežne na mesačnej úrovni, alebo nevyberá a potom má nárok na podiel na zisku, lenže pri dnešnom podnikaní vlastne fyzické osoby častokrát potrebujú ten príjem priebežne. No a nie každá fyzická osoba môže počkať na vyplatenie dividend a potom z tých dividend žiť celý rok. Takže áno, vyskytujú sa aj také rady, že je to akoby optimálne v rámci tých fyzických osôb. Nie každá fyzická osoba si to však môže takýmto spôsobom dovoliť vyplácať.